Vítajte pri druhej časti podcastu Hablas Español. Dnes sa budeme baviť o niečom úplne novom. Je to nový projekt. Zuzi, čo to bude? Náš nový projekt je letná škola španielčiny. OK, a čo to je tá letná škola španielčiny? No, je to taká dovolenka, užitočná dovolenka, lebo okrem toho, že si oddychneš, tak taktiež sa aj niečo naučíš, stráviš to s príjemnými ľuďmi, pri slnku a pri mori. Dobre, a koľko to asi trvá? Alebo ako dlhá je táto letná škola? Tak trvá to 2 týždne, prvé 2 týždne v auguste, s tým, že škola je vždycky iba cez týždeň, takže od pondelka do piatka a víkendy sú buď voľné, alebo máme teda nejaký dobrovoľný program. To znie fakt super, čiže je to naozaj intenzívny kurz počas leta, to je úplne skvelé a dokonca aj v Španielsku, takže priblížili sme sa k tomu, že zo Slovenska naozaj prenášame tú španielčinu ešte bližšie a ľudia majú naozaj možnosť sa naučiť tú španielčinu oveľa intenzívnejšie za veľmi krátky čas. Vieš mi možno priblížiť, ako taký deň počas letnej školy vyzerá? Alebo čo teda tí študenti tam budú robiť? Kľudne opíš možno jeden z tých dní, taký bežný. Jasné, tak deň začne úplne jednoducho, kvôli tomu, že bývajú úplne v centre, v historickom centre Palmy, takže sa zobudia, za 15 minút sú v škole, majú to na pešo, aj škola sa nachádza rovno pri katedrále, ktorá je aj pri mori, aj v Starom meste, áno. Ďakujem, takže lokalitu majú fakt, že perfektnú. V škole je vždycky iba do obeda, aby mali proste študenti aj časy samozrejme ten ostrov aj užiť. A poobjavovať nové miesta. Áno, takže nemám by zmysel byť teraz 8 hodín v škole, takže nastavili sme to tak, že od 9. do 1. sú študenti v škole, majú tam samozrejme nejaké predstavky a vyučovanie prebieha z native speakers so Španielmi. Vlastne myslím, že jedna Španielka je z Malorky a druhá je z Valencie. Výborné. Takže škola je asi taká menšia, je to v centre mesta, čo je skvelé, že je to spojené aj s tým ubytkom, že naozaj nemusia dochádzať dlho. Dobre, čiže do obeda sa učia a potom čo? Takže tak, do obeda sa učia, po obede majú buď voľný program, alebo my sme pre nich pripravili aj nejaké aktivity, ktoré sú teda väčšina, majú nejakých 8 aktivít a z toho 6-7 je prepojené vlastne s našou zážitkovou španielčinou, však o tom potom povieš trošku viac aj ty. Jasné. Okrem toho si môžu užívať fakt Malorku, užívajú si more, výlety, my máme na našom Instagrame hrozne veľa tipov, kde sa ísť dobre najesť, akú pláž ísť navštíviť, takže keď budú vlastne sledovať aj náš Instagram, vlastne agencia, tak tam vždycky budeme dávať nejaké tipy, že kde ísť a tak. Bývajú fakt v centre, môžu ísť na pláž, majú jednu na 15 minút pešo, druhú 20 minút autobusom, ktorá je fakt veľmi pekná, takže určite sa nudiť nebudú. Super, mňa teraz napadá otázka. Ja napríklad veľmi rada mám také pomalé ráno a to je spojené s nejakou dobrou kávou alebo dobrými raňajkami a viem, že na Malorke je naozaj veľa dobrých kaviarničiek a miest, kde sa ráno ľudia môžu zastaviť. Takže myslím si, že na Instagrame nájdú ľudia aj podobné miesta, kde môžu stráviť čas ešte pred školou. Čiže tá dovolenka začína naozaj už ráno, ešte pred tou školou, alebo teda minimálne môže. Áno, určite môže začať aj nejakým športom, hej, že my máme v rámci zážitkovej španielčiny však jogu s tebou. Áno. A aj beh, ranný beh, hej, kde si precvičíme teda aj telo, hej, zacvičíme si a taktiež si precvičíme aj španielčinu. Ale môže teda začať aj kávou. Tak akože fakt, jak som povedala, že bývajú veľmi blízko školy a je to veľmi pekná ranná prechádzka, tých 15 minút, cez historickú Palmu, kde fakt, že veľmi veľa kaviarní, kde sa dá teda zastaviť, zobrať si so sebou, alebo sa teda ísť aj naraňajkovať. Takže tak som vlastne aj tú školu našla, že my keď sme hľadali na tento projekt miesto, kde by sme to chceli mať, tak sme mali viaceré iné možnosti, ale toto je fakt taká, že v malej uličke, taká butiková škola, taká menšia, v takom pátiu, hej, vnútri, v takom atriu a je taká veľmi lokálna, krásna budova, historická, má niečo do seba, teda za mňa mala veľmi dobrú atmosféru a aj riaditeľka tej školy, ktorá je z Argentíny a už je 30 rokov v Španielsku, bola veľmi milá, takže preto sme si vlastne aj túto školu vybrali kvôli ľuďom, energii a lokalite. Výborné. Ubytovanie blízko, škola blízko, more blízko. Myslím si, že viac k dovolenke netreba. A páči sa mi práve to, že ľudia sa môžu vzdelávať a naozaj sa nebudú nudiť, tak ako si povedala. Dobre, takže odučia sa teda 4 hodiny, po obede majú voľný program, alebo teda záleží buď voľný program, alebo majú zážitkovú časť, kde vlastne aplikujú tie vedomosti, ktoré sa do obeda naučia, alebo ich už môžu používať po obede na rôznych miestach, či už na pláži, v reštike, presne máme to rozdelené na zážitkové hodiny, ale zároveň majú aj voľný program, že budú aj dní, kedy
si môžu kvázi vybrať, čo chcú robiť, alebo iba tak oddychovať. Že nie Samozrejme, akože všetky tie aktivity sú aj akože dobrovoľné, ale podľa mňa sú tak skvelé, že každý bude chcieť ísť, ale nehali sme tam aj priestor na to, aby samozrejme ľudia si užili ten ostrov, už keď sú tam. Jasne. Takže na začiatku vlastne, keď prídu, tak máme nejaký orientačný deň. Ďalší deň máme, že výlet na bicykloch, hej, že s Palmy si zoberieme bicykle a pôjdeme vlastne popri mori až vlastne z takého, že Playa de Palma, je to nejakých 15 kilometrov, kde stavia nejakú sangriu. A tam vlastne ešte zážitková španielčina není, že to je také skorej spoznávanie toho mesta a toho okolia. Áno. A potom ďalší deň pôjdeme na také, že Ruta Martiana, to sú vlastne tapasy. A vlastne každý útorok na Malorke v nejakých hodinách je, že všetky bary majú také peky, že víno, copa de víno, cerveza, pivko s nejakým malým tapasom za nejakú dobrú cenu. Takže pôjdeme teda pozrieť tieto bary s nimi, tým pádom trošku poobjavujú aj to historické centrum. Potom majú pár dní aj voľno a už vlastne ako sa prvý týždeň začnú učiť, tak začne potom aj tá zážitková španielčina. Lebo vždycky sa snažíme nadviazať, že tie slovíčka, ktoré sa vlastne ráno učia v škole, tak potom vlastne si precvičia rovno aj v tej praxi. Takže vlastne tam vtedy prichádza, že aj ty a vlastne v piatok budeme mať spolu prvú tú zážitkovú španielčinu v reštaurácii. Tak možno povedz, že ako to máme pripravené, ako to bude vyzerať. Je to v španielskej reštaurácii u nášho kamaráta Nacha, hej, La Rosa Vermuteria sa to volá, že fakt je typická španielská reštaurácia. A ako si to tam teda tí študenti môžu predstaviť? Dobre, ja sa iba na chvíľku vrátim, že mi sa veľmi páči ten koncept toho, že ak prídu nejakí začiatočníci, ktorí naozaj možno nemali predtým ani slovíčko v španielčine, tak tá jazda na bicykli je naozaj niečo, čo ich úplne ešte nevyzýva k tomu, aby rozprávali celý deň po španielsky, ale že vlastne ten program a tie pobedné aktivity tak nadväzujú na to možno, koľko tí študenti sa už učili. Takže ten začiatok je naozaj taký lightový, aby to ľudí nevystrašilo v prípade, že ešte veľa toho nevedia. A presne po tých 4-5 dňoch, kedy už trošku sú zabehnutí, už mali nejaké hodiny a sú možno aj smelšie, sa medzi sebou poznajú, tak práve vtedy prichádza na rad zážitková španielčina v pravom slova zmysle a začíname reštauráciou, kde je španielská obsluha, je tam výborná atmosféra a všade naokolo počuť Španielov, je tam ruch, ale taký ten dobrý ruch, v ktorom sa vlastne my učíme. A tie slovička, respektíve celý ten čas, predtým ako začneme tú zážitkovú časť, tak oni už budú vedieť nejaké slovička predtým. My si to s nimi prejdeme a budú môcť pochutnávať, či už sú to tapas, alebo možno ochutnávka vína. Španieli sú veľmi zlatí a obzvlášť v hotelierstve naozaj sa snažia všetko vysvetliť, sú extrémne milí, takže myslím si, že nikto sa nemusí bať toho, že čo ak nebudem rozumieť. My tam budeme práve na to, aby sme im dovysvetľovali veci, možno keď nebudú všetko rozumieť, alebo ich pušli práve do toho, aby niečo zo seba dali von a niečo povedali v tej španielčine. A tam opäť prichádza emócia, ktorá je spojená či už s chuťami, to, čo ochutnajú, alebo s emóciou, alebo so smiechom, alebo možno sa niekto strápni. Hej? Akože mne sa neraz stalo, že som sa strápnila pri nejakom slovičku. Určite sa aj teba veľakrát stalo, že nie každá fráza vyšla úplne dobre a tak zasmejú sa Španieli, zasmeješ sa ty, ale to viac si zapamätáš, že OK, takto to už viac nepoviem. Áno, akože určite treba sa hlavne osmeliť a potom akože začať komunikovať, hej, že to je akože základ, lebo dokým sa človek neosmelí, tak fakt sa ten jazyk akože nenaučí a na začiatku je veľa, hej, nejakých preklopov alebo trapasov. Akože ja si pamätám fakt u mňa niekoľko, hej, ale asi najviac, čo asi prvé mesiace som mala problém so slovesom estar a estoy a keď sa ma niekedy opýtali, ako sa mám, tak som hovorila, že estoy muy buena a oni, že Španieli, že... Namiesto soy buena. Áno, hej, a oni všetci, že sí, eres muy buena, lebo to znamená, že akože vyzerám veľmi dobre, alebo teda tak inak povedané, že I'm hot, hej, že... No, tak pani, áno, tak oni vždycky, hlavne teda muži, vždycky sa tak na nejakú kríža, sí. Vieš si dať kompliment, áno, okej. Že sí, eres muy buena. Hej, okej. Takže treba povedať a veľakrát aj v práci, teda keď som akože komunikovala, tak ja som začala španielčine, potom teda, že či môžeme začať hablar inglés. A oni, že nie, že tvoja španielčina je perfektná, môžeme pokračovať, lebo fakt, že Španieli veľmi anglicky nevedia. Takže ak fakt, že máme tu ľudí, ktorí majú radi Španielsko a chcú tam cestovať,
tak fakt sa tu naučia aj na tej našej letnej škole. Určite. To najdôležitejšie, čo treba vlastne na to cestovanie, aspoň teda podľa mňa. Určite súhlasím. Ja si pamätám ešte k tej reštaurácii, aby sme zostali pri tej zážitkovej španielčine v reštike. Veľa ľudí si napríklad pýta víno. Úplne základná vec. Vypýtajú si, že por favor, víno rojo. Hej, povedia farbu červená, ale pritom povie sa víno tinto, ako keby taká ešte tmavšia červená farba, takže... No tu na teba vždycky pozerajú, že rojo. No, akože asi aj vedia, ale... Áno. Akože podmienka, ale to sme robili tak aj na Slovensku, myslím, že to budeme aplikovať, že ak budú naši študenti chcieť piť a jesť, musia si vypýtať najprv pitie, potom si vypýtajú jedlo, hej? Takže to sa naučia a potom budú pripravení a budú si to vedieť precvičiť a tým si to aj tak najlepšie zapamätajú. Presne, a osmelia sa hlavne. Minimálne si z začiatku len vypýtať účet alebo naozaj pozrieť do menúčka a prečítať, čo si dajú. Takže a stávalo sa tam niekedy, že aj čašník im potom niečo odpovedal, alebo sa opýtal, či chcú vodu konielo, sinielo, s ľadom, bez ľadu. A oni sa tak na nás hneď pozerali, že nevieme. Áno, presne. A vtedy my sme tam na to, aby sme im pomohli a poradili a teda oni sa tak nestrapnia. Áno, tak mňa ešte napadá, že veľmi dôležité slovičko určite v reštaurácii je la botella. Práve preto, že všade si ľudia pýtajú vodu vo fľaši, keďže voda nie je potable, alebo teda nie je pitná, tá, ktorá je na ostrove, takže iba tak som chcela vložiť slovičko, ktoré možno by sa ľuďom zišlo. Keď budete mať napísané agua no es potable, voda nie je pitná, tak nepíte vodu. Presne. A tým môžeme aj premostiť, že keď tí naši študenti prídu, tak dostanú od nás aj taký welcome pack, kde budú mať teda aj fľašku, kvôli tomu, že veľa si Španieli kupujú také tie veľké také bandasky. Áno, bandasky. A vlastne aj v škole je taká bandaska, kde sa dá dočapovací voda. Okay. Áno, dostanú teda aj trička, tašku, zošít a vlastne všetky materiály a takto, že som dostanú a budú mať taký welcome pack. Možno pre ľudí, ktorí už vyšli zo školy, je toto práve taký návrat k tomu, že ešte môžu byť študentami a môžu sa stále učiť niečo nové. Pre mňa toto v Malage, keď som absolvovala tú letnú školu, už som bola po škole a bolo to také veľmi príjemné, že ešte nie som asi najstaršia, že môžem proste ísť do školy aj bez ohľadu na vek. Takže vek tu naozaj nehrá rolu. Aj pri letnej škole napríklad. Myslím si, že nie je to nejak vekovo ohraničené. Nie, to sa väčšinou študenti akože zvyknú pýtať, akože máme podmienku, že od 18, aspoň na tento rok. A čo sa týka veková hranica nie je to podľa toho, ako sa človek cíti, hej, že môže chodiť čisto do školy, ale ak by chcel zažiť tú celú experience s tými aktivitami, tak to už je potom na to, že ako sa človek cíti, hej, na výlety a na bicykel. A máme tam teda aj ďalšiu zážitkovú španielčinu, čo je na lodi, hej, čo sa veľa žiakov na to teší, lebo teda budeme mať prenajatú loď, ktorou pôjdeme vlastne buď počas dňa, alebo jak je západ slnka. To by malo byť cez víkend, myslím, táto druhá zážitka. Áno, to je vlastne už rovno teda druhá zážitková španielčina. Počas víkendu taký celodenný trip, ale samozrejme predtým sa naučia, čo si zbaliť na Aby pláž. to nebolo iba o výlete, áno. Áno, hej, že čo si teda majú zbaliť a čo vidia a vlastne už sme takúto zážitkovú na pláži mali a tiež to bolo veľmi akože efektívne na slovnú zásobu, že čo už okolo seba vidíš na pláži. Ľudí tam myslím bude dosť na opisovanie minimálne na tej pláži. To áno, to áno. Okay. Dobre, a potom vlastne ideme na tretiu zážitkovú španielčinu, ktorá je teda tiež vedená pod tebou, že yoga. Tak skús nám ešte k tomu niečo povedať. No, myslím si, že flow. Áno, bude to morning flow taký, ktorý môže skúsiť naozaj ktokoľvek, nebude to nič náročné, ale ide o to, aby sme si pred tou jogou pozreli slovíčka, úplne základné časti tela, možno pár sloviec, ktoré počas hodiny budem vravieť. A ide o to, aby ten človek opäť dostal nejaký nový zážitok a možno práve cez ten zážitok absorboval nejaké tie slovíčka, ktoré sa oni už naučia, či už ráno v škole, alebo teda počas školských hodín, alebo pre tou jogou hodinou si ich zopakujeme a prejdeme k cvičeniu. Takže mala by to byť hlavne fun. Je to o tej zábave, nie je to vôbec, že OK, tak ja necvičím jogu, tak toto nie je nič pre mňa. Je to práve o tom, že som tak zasmeješ sa, alebo je to o tej komunite ľudí, ktorá sa tam stretne a tá joga je tiež iba formou, ako tie vzťahy utúžiť, ako sa zasmiať, ako si oddychnúť a na to tá joga vlastne je. Že je to skvelá forma cvičenia, kde sa rozpráva, takže ten človek vlastne absorbuje tie slova nie len cez ten pohyb, ale aj cez uši, cez sluch a cez iné zmysly.
Takže ako sa teším, že vlastne aj tentokrát môžeš ty viesť tú hodinu, lebo predtým na Slovensku sme mali inú inštruktorku jogy, nebolo to teda ľahké nájsť niekoho, kto vie po španielsky aj dobre precvičuje jogu, ale teda ty si minulý rok alebo tak nejak sa začala joge venovať. Áno, trošku viac profesionálne. A aký typ jogy to je? Je to vinyasa yoga, je to flow spojený s dýchom, je to trošku kreatívne, ale sú tam naozaj základné pozície do hudby, ktorá myslím si, že nikomu nebude vadiť, bude to fakt veľmi príjemné a ja som tiež veľmi rada, že si môžem skúsiť viesť hodinu v španielčine, pretože bežne ju vediem v slovenčine, ale mám veľa napočúvané práve hodiny v španielčine, takže aj pre mňa to bude zážitok, nielen pre tých študentov a verím, že sa im bude páčiť a že im odovzdám všetko, čo im plánujem odovzdať. Takže toľko k joge. Áno, a veľmi inak výhodou je, že ak niekto má rád jogu a ide na náš kurz, tak aj v jednom apartmáne je joga a dokonca hneď vedľa našej školy je yoga štúdio. Že takže ak by niekto chcel mať akože practice every day, tak môžu vlastne buď pred školou alebo po škole ísť aj na jogu. Jasné, skvelé. No ja osobne sa inak ale najviac teším na Mercado, respektíve na zážitkovú španielčinu na trhoch. Nevieme úplne asi, či to bude jeden trh, alebo možno ich zoberieme aj na nejaký nedeľný, ale ide o to, že opäť budú v prostredí, kde je veľa ovocia, zeleniny, opäť slovnej zásoby neúrekom, takže vymyslíme im úlohy, musia opäť prísť a keď si budú chcieť niečo vypýtať, tak musia opäť iba rozprávať. A na túto hodinu ja sa obzvlášť teším ešte možno viac ako na tú jogu, pretože mám veľa nápadov na to, ako to môžeme spolu vytvoriť a aké aktivity im vymyslieť. Takže myslím si, že to bude veľká zábava. Na tom trhu je ten ruch a veľa ľudí a budú musieť teda komunikovať, takže áno, takže to bude určite veľmi zaujímavá hodina, ja sa na ňu teším. A ako si povedala, buď sú nedeľné trhy, alebo aj sú tie Mercado v Palme, hej, ktoré sú každý deň, takže uvidíme, že na aký deň to vyjde, ale precvičia si teda ovocie, zeleninu zase v tej triede škole počas dňa a potom idú hneď do tej praxi, takže to je podľa mňa najlepšie, ako si to zapamätať, hej, lebo mne trvalo, dokým som si zapamätala manzána a jablko asi mesiac, hej, aby som to miešala v kuse s mantekijou, čo je maslo a vypýtala som si párkrát, že dosť mantekija z ovocia, pozerali na mňa, áno, hej, takže takto sa to super naučia, lepšie ako vidieť to iba na obrázku, ale ísť rovno na ten trh a rovno ochutnať a dať si niečo, po prípade kopade víno, hej, ešte. Presne. A super je na tom to, že na týchto trhoch väčšinou robia ľudia, ktorí sú takí postarší a tam naozaj tá angličtina nemá úplne význam. Málo kto tam reálne vie, možno nejaké základné výrazy, ale o to viac si vážia to, že prídete a opýtate sa obyčajnú otázku, že ¿qué es esto? Čo je toto? A už len tou formou sa tí žiaci fakt krásne vedia naučiť tie slovíčka. Opýtaš sa 5-krát, ¿qué es esto? A zrazu vieš, že plátano je banán a fresa je jahoda a vlastne odchádzaš s novou slovnou zásobou a ešte aj ten Španiel sa teší, že ťa niečo naučil a ty máš zážitok z toho, že si sa vôbec niečo opýtala a že si dostala na to odpoveď. A pri tomto ma ešte napadá rovnaká aktivita napríklad nielen na trhoch, ale napríklad v nákupnom centre, že niečo hľadáš, tak sa random opýtaš niekoho, ako v rámci aktivity, že kde sa nachádza obchod s oblečením a iba si vypočuješ tú odpoveď a nemusíš všetko rozumieť, ale opäť je to forma, že dobre, tak zapamätala som si, že dereča, to bude asi doprava a niekde prídem už. Čiže naozaj sa teším na to, že tých ľudí vypušujeme trošku do toho, a namotivujeme ich, aby sa tie otázky pýtali a aby dostali aj tú odpoveď. Áno, aby sa potom aj potešili, že to som rozumela. Áno, presne, že ten výsledok potom, že budú vlastne na seba hrdí, že som to zvládla, opýtala som sa alebo zvládol a to je najlepší pocit a vlastne to je cieľom celej letnej školy, ale hlavne teda aj tej zážitkovej časti. Tak, myslím si, že nemusíme možno prezradiť všetky naše zážitkové hodiny, hej, že povedali sme zo pár, ale teda bude ich na našej škole oveľa viac, takže nechajte sa ešte prekvapiť. Okay. A chceli by sme ešte niečo dodať? Myslím si, že sme to celkom zoširoka aj tak celkom detailne opísali, možno na to, aby človek mal nejakú predstavu o tom, ako taký deň alebo tie 2 týždne, ako to vyzerá. Verím, že každý si tam nájde to svoje. Nemusí to byť možno ani každá tá jedna aktivita, ale
na tej Malorke je naozaj stále čo robiť, takže my vám vymyslíme program, ak sa vám niečo nebude páčiť, alebo by ste chceli niečo iné. Niektorí sú takí, že prečo Malorka, hej, a niektorí sú takí, že to je ostrov, kde je veľa Angličanov a Nemcov, hej, to si niekedy ľudia myslia, tak to sú iba dve časti celej Malorky. Za mňa proste Malorka, aj keď som niekedy počula niekoho, že to sa mi nepáči, tak som ich hneď zavolala na Malorku, ukázala a teraz to milujú a chodia tam proste každý rok a to sa mi už stalo niekoľkokrát. Áno. Ale je to za mňa ostrov, ktorý má proste, že historické mesto, že proste vy bývate v Palme, čo je akože podľa mňa perfektné, lebo to je miesto, kde sú reštaurácie, kaviarne, kultúra, história, eventy, fakt, diskotéky, že všetko, ale zároveň to má aj krásne pláže, hej, že fakt, že azurové more, ale je tam aj príroda, dokonca aj hory, čo veľa ľudí prekvapených, že boli sme už niekoľkokrát na túre, hej, ktoré sú akože veľmi pekné, len treba ráno skoro stať, aby nebolo teplo. Tam nie je úplne pomalé ráno. A je tam aj príroda, takže je to fakt, že za mňa ostrov osobne, ktorý má všetko a určite každý si tam príde to na to svoje. Určite, ja som veľmi rada, že je to práve Malorka, na ktorej ty si niekoľko liet predĺžených zažila, je taktiež a myslím si, že máme ľuďom čo ponúknuť. Aj z tej stránky, že OK, tak o Španielsku možno vieme dosť, ale vieme im povedať práve tie špecifika toho, o tých Španieloch, či už kultúra, alebo možno nejaké špecifika, o ktorých ani nevedeli a my sme za tie mesiace a roky dokázali navnímať od nich. Takže toto vnímam ako taký bonus. A ďalšia výhoda, že je to menší ostrov, síce je na každú stranu hodina, ale ako si spomenula, ja som tam už potom bude 8 rok a stále som ešte celú Malorku neobjavila, hej, že stále mám nejaké moje to-do alebo must-see, hej, miesta. Jasne. Takže je to výhoda, že nemusíme teraz cestovať niekde 2-3 hodiny autobusom, ale fakt, že aj tie výlety a tie krásne mestečka historické Valdemos a Sóller sú len 20 minút od Palmy a možno max nejaká krásna pláže hodinka, hej, že to je podľa mňa tiež výhoda na tom ostrove, že je to všetko také kompaktné a kebyže niekto chce ísť aj Menorka, Ibiza, hej, že počas víkendu alebo tak, alebo ten druhý víkend napríklad voľný, tak máte to, že 15 minút lietadlom alebo fakt, že kúsok loďou. Takže to je výhoda. Super. Dobre. Výborné. Tak verím, že sa žiakom bude páčiť. Ja sa teším na teba, už to na Malorke. Určite sa tam vrátim po dlhom čase, presne. No, myslím si, že za nás asi všetko na dnešnú epizódu. Ak máte nejaké otázky, tak určite... Ďakujem ti veľmi pekne, že si teda sa podelila. Ďakujem teda uchádzačom o tom, že ste nás dneska počúvali. A ak máte nejaké otázky, vy nás okontaktujte a veríme, že sa s niektorými z vás vidíme na Malorke. Adiós.